Ahoj, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. V tejto krátkej ukážke si povieme o tom, ako sa rýchlo a pomerne efektívne zbaviť strachu a napätia. Moje meno je Lenka Rumanová a sprevádzam ľudí na ich ceste za lepším životom pomocou rôznych alternatívnych techník a metód. Tak, na sedeniach s klientami sa často presviedčam o tom, že za väčšinou problémov sú rôzne presvedčenia a strachy. S týmito strachmi sa dá veľmi dobre pracovať. Keď cítime strach a napätie, väčšinou zadržujeme dých. A to je veľký problém pre naše telo, pretože keď zadržujeme dých, tak sa prestanú okysličovať tie okrajové časti tela a tým zväčšujeme ten stres v tele. Tak jednoduchý spôsob, ako si môžeme v takých situáciách, keď cítime strach a napätie, pomôcť, je, že si v kľude sadneme, pokiaľ možno si zavrite oči, ale to zase zostáva na vás. A niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. Keď sa párkrát zhlboka nadýchnete a vydýchnete, tak si v mysli hovorte pri každom výdychu. Vydychujem strach. Pri nádychu vdychujem lásku. To si opakujte v hlave. Takže to vyzerá asi takto. Niekedy pomáha jednoduché. Pri vdychovaní si len hovorte príjmam a pri vydychovaní prepúšťam. Môžete vyskúšať aj tzv. Mentálne dýchanie. Väčšinou ten strach niekde v tele cítime. Ja keď cítim strach, tak ho cítim v žalúdku, niekto ho môže cítiť na hrudi alebo kdekoľvek inde v tele. Tak pri tom dýchaní, ako si budete hovoriť prepúšťam strach, tak si predstavte to miesto v tele. Predstavte si, ako pri tom výdychu, u mňa by to bolo zo žalúdka, ten strach, keď vydychujem, ide von. A keď vdychujem lásku, tak sa mi náplňa žalúdok alebo celé telo. Je to naozaj veľmi jednoduché, odporúčam praktikovať. Počas dňa sa stáva veľakrát, že zadržujeme dých alebo začneme plitko dýchať. Prvým krokom je fakt si to uvedomiť a potom sa s tým už dá krásne pracovať. Tak ja vám držím palce, nech sa vám darí s dýchaním a budem rada, keď mi pod týmto videom dole necháte komentáre, ako vám to funguje, alebo zanecháte tam nejaké rady a tipy, ako so strachom a s napätím pracujete vy. Majte sa na budúce.